Ex Alubi Cozzi? No. Tutto sogno normale, tu mi sembra molto. Sì, parlo, tutto scende, mi sembra tutto, tutto è cose normale, se vi apri, su stick, polizia, neho, sboru, slovenske republiky, som, ne mogu pred vikonom, se normale, posilnic, hej. E cose so, a ministri môžu, hej, ministri môžu, a prezident môže, a ja nemôžem, toto mám písať, túto vodu, to je mám písať, to. Počúvaj, Mikinko, však ja ti môžem naládať borovičku. Môžem mu naládať borovičku, rovno, a majorka mu hneď takto klepne po zuboch. Presne tak. Co klepne, jaké klepne, však ja, Miki, však ja sebe omotám každú babu okolo palca, jaké chcem. Takoj mi nedávaj tú borovičku originál, dávaj, hej. Však už sa to nesie, Mikinko. Mikinko v popule. Oh.